Autobusovú stanicu vo Zvolene chcú zmodernizovať. Mesto plánuje dôslednú rekonštrukciu, preto hľadá investora. Súčasťou stanice by malo byť najväčšie parkovisko v meste aj nákupné centrum. Malá kapacita, žiadne doplnkové služby a obmedzená prevádzka. Autobusová stanica vo Zvolene, ktorá je dôležitou prestupnou tepnou, si vyžaduje modernizáciu. Tak už by to bolo treba si porobiť. Zaslúži si to trošku obnoviť, skrášliť. Sme radi, že aj Bystrica je krásna, tak už aj Zvolen by bolo treba. Mesto má v tomto smere smelé plány. Podľa zámeru by zmodernizovali nástupištia či vybudovali prestrešenú dvojpodlažnú budovu s podzemným parkoviskom. Existujúci systém neumožňuje napríklad prechod z autobusovej stanice na nástupištia suchou nohou, takže celé by sa to dalo zlúčiť do jednej budovy, kde by mohlo pribudnúť odhadovo maximálne 800 parkovacích miest. Pribudnúť by mala tiež obchodná zóna a mesto chce prepojiť autobusovú stanicu s už prerobenou vlakovou stanicou. V tomto prípade uvažujeme, že by to bolo teda podchodom po podjestvujúcu ulicu Tomáša Garrigua Masaryka. Modernizácia by si vyžiadala desiatky miliónov eur. Tie však mesto nemá. Hľadá preto ďalšie možnosti financovania. Na toto potrebujeme investora. My už s nejakým rokujeme a verím tomu, že sa nám to podarí. To je beh na dlhé trate. Ak sa nám podarí niečo do Zvolena dostať, čo ešte nechcem o tom hovoriť, tak budeme potrebovať viac hotelov a na tejto autobusovej stanici taký hotel by to bolo ideálne riešenie. A keby to bolo, tak ten investor by ešte skôr zabral, aby do toho išiel. Vedenie mesta odhaduje, že rekonštrukcia autobusovej stanice by sa mohla začať v horizonte 3 až 5 rokov. Andrej Bálint, Slovenská televízia.